Ale ja by som predsa len, ako to bola otázka politická, otázka vlády, ale je tu pán docent Chmelár a ja teda oceňujem to, že ako vždy, aj si pamätám na to veľmi dobre v parlamente, ako pôsobil, ale aj ako pôsobil ako občiansky aktivita, keď sa okamžite zorganizoval podpisovú akciu proti bombardovaniu Jugoslávie a aj bratislavský pochod študentov k americkej ambasáde. Bolo to isté odvážny počin, pán docent, ale nebol zbytočný? Stál za to? Veď kocky boli hodené, ako sme si tu už pred chvíľočkou povedali, Slovensko sa pripravovalo na Washingtonský summit, kde malo byť prijaté do NATO, lebo malo byť akože prijaté do rozhovorov o tom, že bude prijaté do NATO. No a ústretovosť vlády sa teda ako si očakávala. Takto, myslím, že mladý človek neuvažuje v reláciách odvážny, neodvážny počin. Bol to spontánny počin predovšetkým. Mal som 27 rokov. Ale keď ste mi položili takúto otázku, tak mi dovolte byť osobný práve preto, aby som vysvetlil, keď sa tu hovorí o rozhodovaniach politických elít, ako toto vnímala občianska verejnosť. V tom čase bola to vlastne moja prvá, musím povedať, občianská aktivita, ak nerátam nejaké účinkovanie v pezinskej VPN-ke cez revolúciu. A v tom čase som nemal žiadnu chuť nejakým spôsobom sa angažovať. Jednak sme práve založili týždenník Slovo, ktorý bol v čase náletu presne mesiac starý. Jednak som mal doma čerstvo narodenú dcérku, takže som musel skôr z redakčnej porady utekať prať plienky. Ale do toho všetkého prišli emócie, veľké emócie, keďže nám každý deň drnčali telefóny, keď Slovo bolo jediným slovenským periodikom, ktoré sa vyslovovalo proti tej vojne, kedy veľká väčšina obyvateľstva túto vojnu odsudzovala a ľudia chceli, aby sme niečo robili. My sme v tom čase navyše urobili počin, na ktorý som dodnes hrdý. 4 ľudia, fakticky bez nároku na honorár, preložili 82-stranový dokument, tzv. Dohodu z Rambuje, ktorú sme vydali ako prílohu k tomu týždenníku a na ktorú sa pýtali si ju novinári z Česka, z literárnych novín, Jacek Kuroň, známa postava poľskej Solidarity a neskôršie po 89. aj poľského alterglobalistického hnutia, písal, že jediné noviny v strednej Európe, ktoré občanom ukázali, o čom to vlastne bolo. To Rambuje, to bolo to, čo Srbi neprijali. Presne tak, presne tak. Čiže v každom prípade sme sa tým zaoberali a jednoducho vznikla spontánna iniciatíva, v rámci ktorej sme za 2 hodiny zozbierali niekoľko tisíc podpisov. Pochod cez centrum Bratislavy viedol k americkej ambasáde a na tej ambasáde som túto petíciu odovzdal. Odvtedy musím povedať, že som nedostal do Spojených štátov víza. A na čo som si spomenul hlavne o 2 roky neskôr, keď padli dvojičky a keď som si tak smutne musel povedať, že do Spojených štátov majú ľahší prístup teroristi ako mieroví aktivisti. No ale, aby som sa vrátil k tej otázke, tá nálada obyvateľstva bola taká ponurá, že jednoducho bolo sa treba proti tomu nejakým spôsobom ozvať. A chcem tu aj zareagovať na to, čo povedal Pavol Kanis, pretože je obrovský rozdiel medzi tým, ako naše jednotky pôsobili v polovici 90. rokov, pretože pôsobili s mandátom OSN, a ako sme pôsobili v roku 99, keď sme podporili akciu, ktorá bola v príkrom rozpore s medzinárodným právom a ktorá navyše, ja by som sa tu, keď sú tu 2 ex-ministri, rád ujasnil o jednej veci. A teraz mi dovolte prevziať na moment vašu... A nebude to hodinová prednáška? Nie. Položím už len jednu otázku, pretože ja mám informácie, tiež od jedného člena vlády, že požiadavka na prelety prišla deň predtým večer a už v noci leteli lietadlá, čiže ráno vláda fakticky len odklepla stav, ktorý už trval. Ak je to pravda,
tak takýto nehorázny čin sa u nás neudial od roku 1960. A potom pán Čarnogurský. Lebo ja nemám rád, keď sa pri historických sporoch dvoch národov, a je jedno, či sú to Slováci, Maďari, Židia, Palestínčania alebo Srbi, Albánci, rozpráva o tom, alebo hľadá sa, že kto je vinník. Pretože v spore dvoch národov nie je nevinných, tak povediac. Je to spor o tom, či bolo skôr vajce alebo sliepka. Ale keď sa snažíme pozerať do histórie, mali by sme sa pozerať ani tak nie len na vinu nejakého konkrétneho etnika, lebo ja nepochybujem o vine Slobodana Miloševiča. Ja len pochybujem o rozsahu jeho viny. Alebo povedané slovami slávneho slovinského filozofa Slavoja Žižeka, ktorý povedal, že nechápe, prečo si Západ vybral alebo dal prednosť chorvátskemu, albánskemu alebo bosniackému nacionalizmu pred nacionalizmom srbským. A spomeňme si, že v polovici 90. rokov Západ oslavoval Slobodana Miloševiča ako muža, s ktorým sa dá rokovať. A spomeňme si aj na to, že je tu niekoľko nevyjasnených otázok, ktoré mňa vždy zaujímali. Norimberský proces s nacistickými zločincami trval 11 mesiacov. Proces so Slobodanom Miloševičom za neporovnateľne lepších technických podmienok trval 4 roky. Za tie 4 roky bolo proti nemu vznesených 66 obvinení. Keby sa mu dokázal čo len jedno z nich, tak by neušiel do živočiu. Nie len, že sa im nepodarilo za tie 4 roky dokázať, že tie zverstvá proti civilistom nariadil, nepodarilo sa im dokázať ani to, že o tom vedel. Tým nechcem povedať, že tým nechcem povedať, že vina Slobodana Miloševiča je nejaká malá. Len nerad by som robil zo Srbov obetného baránka, tým skôr, že by sme sa mali pozrieť, keď už sme tu išli do tých 90. rokov, aká bola aj úloha Západu na tomto konflikte a na tom, čo sa tam udialo. Spomeňme si na osobitného vyslanca OSN Cyrusa Vanesa. Pamätá si na ňo ešte niekto, ktorý na začiatku 90. rokov tvrdo kritizoval Nemcov? Že za to, ako tam vypukla vojna, môže spôsob, akým Nemci začali uznávať a urýchlene uznávať jednotlivé štáty. Že tam svoju úlohu zohrali neskôr aj Spojené štáty, ktoré z nepochopiteľných príčin ešte v decembri 1991 neuznávali Chorvátsko, ale už na jar 1992 uznali ten najposlednejší štát, ktorý tam bolo treba uznať, Bosnu a Hercegovinu. Spomeňme si na celý proces, ktorým prešiel Západ a čo Západ sľuboval, aká bola úloha, oficiálna úloha tejto vojenskej operácie v roku 1999. Ja tu, ak dovolíte, zacitujem z pamäti Mikuláša Dzurindu, aby sme si niečo pripomenuli. Na rokovaní vlády sme viedli ťažkú debatu. Jedna skupina argumentovala, že bombardovanie v Juhoslávii povedie k otrhnutiu Kosova. Na túto tému sme viedli najtvrdšiu polemiku s ministrom spravodlivosti Jánom Čarnogurským. Napokon aj hlasoval proti otvoreniu slovenského vzdušného priestoru lietadlám NATO. Uvidí, že prehráš, pomáhaš tomu, že Juhoslávia stratí Kosovo, povedal mi na jednom zasadnutí vlády Čarnogurský. S jasným náznakom, že ak sa Kosovo odtrhne, bude to precedens, ktorý otvorí cestu k požiadavkám slovenských Maďarov o autonómiu. Našu nevyhlásenú stávku som vyhral. Kosovo je aj po rokoch súčasťou Juhoslávie. V roku 1999... Mladí a neskúsení politici robia občas chyby. V roku 1999 nie len Mikuláš Dzurinda, nie len väčšina slovenskej vlády, ale celý Západ sľuboval, že cieľom tejto vojenskej kampane, ako to eufemisticky nazvali, je zachovanie multietnického Kosova v rámci Juhoslávie. Dnes Kosovo multietnické v skutku je. Sú tam Američania, Francúzi, Nemci a dokonca aj niekoľko Srbov. A za túto situáciu, ktorá tu prebiehala 10 rokov, za to, že jednotky NATO sa prizerali
nečinne na to, ako vyhnali 300 000 Srbov z tejto oblasti? Nevyhnali 300 000. Za to, že tá situácia, sa vyhrotila do tejto podoby, nám chcú zasa nahovoriť, že za to si všetko môžu Srbi. 10 rokov v tom Kosove vládlo tzv. Medzinárodné spoločenstvo, ktoré teraz nechce prevziať zodpovednosť a hovorí, že za všetko, čo sa tam udialo, môžu zasa len Srbi. Bez ohľadu na to, že sa porušili všetky možné medzinárodné dohody. Nie len charta OSN, nie len Helsinský záverečný akt, ale aj samotná Washingtonská zmluva, základný dokument NATO. Komu chcú potom tieto elity nahovoriť, že táto akcia je v prospech ľudu na tomto území, keď sme sa nakoniec aj dozvedeli z pamäti Carli del Ponte, ktoré boli vydané podľa môjho názoru nie náhodou až 2 mesiace po vyhlásení nezávislosti Kosova, že kosovský premiér Hašim Tači, ktorý bol ešte v roku 1998 na zozname amerického ministerstva zahraničných vecí vedený ako terorista, obchodoval s ľudskými orgánmi, ktoré odoberali zajatým Srbom v tamojšom koncentračnom tábore. To bol zločin, o ktorom Carla del Ponte, ako priznala v tej knihe, vedela už v roku 1999, ale ako tvrdí, bol na ňu vyvíjaný politický tlak, aby sa tieto zločiny nevyšetrovali, pretože ak by toto vyšlo najavo, Hašim Tači by nikdy nemohol byť lídrom nezávislého Kosova. No. A tých 200 000 Srbov, ktorí sa dodnes nemôžu vrátiť do Kosova, to je čo? No ale to by sme museli prejsť opäť každú krajinu, k čomu tam došlo. Vydržte, pán minister. Opäť každú krajinu. A my neobhájujeme niekoho, ako to tu vyzerá. Však to stačí, keď poviete názor. Nech sa páči, pán docent Chmelár. Ja chcem povedať, že na jednej strane ja súhlasím s tým, že samozrejme vzhľadom na to, aké sa tam zverstva, a veď som to hovoril už na začiatku, aké sa tam zverstva robili, tu sa nedá hovoriť, kto je dobrý a zlý, kto je vinník z tohto. Ale práve preto oveľa zmysluplnejšia debata je, či ten krok bol adekvátny a aké sú jeho následky. Lebo politici radi hovoria o vlastnej zodpovednosti pred národom, pred dejinami a tak ďalej. A my tu hovoríme o následkoch tohto činu. A to, že tento čin viedol až k súčasnej situácii, keď tu existuje štát, ktorý fakticky, kam ho zaradíme. Jednoducho, národ ako takýto nie je. Ekonomiku samotnú mať nemôže a pritom je istým prvkom destabilizácie nielen Balkánu, ale povedzme si, že hneď ako sa Kosovci osamostatnili, viedlo to k reťazovej reakcii vyhlásení separatistických republik Južné Osecko, Abcházsko, Podnestersko, na Cypre Turci. A napokon... Ale to bolo predtým. Cyprus bol predtým dávno. Nie, 60. počkať. Ja hovorím o keď Kosovo vyhlásilo samostatnosť, vodca cyperských Turkov povedal rovnako ako tí ostatní, že nemajú na čo čakať. A vojna v Gruzínsku, mimochodom, bola tiež dôsledkom tohto rozhodnutia. Jednoducho to... A ešte raz opakujem, ten Hašim Tači, tá Carla del Ponte, Hašim Tači zarábal milióny dolárov na obchode s ľudskými orgánmi. Takému človeku by som ruku nepodal. Dobre, a nie to, pán docent, to už necháme tak, to je to, čo... sa páči, pán Čarnogurský, alebo prepáčte, pán docent, vy ste sa hlásili vehementnejšie, pán Čarnogurský, pán Lerinc. Ja chcem len k tomu povedať, že nepleďme do toho Maďarov. Maďari majú svoje problémy. Ako to, ak máme riešiť nejakú morálnu otázku alebo záväzky voči Srbsku, ja by som tu rád pripomenul jednu vec. Podľa mňa dosť dôležitú, keď sa už tu emotívne hovorí o obetiach a tak ďalej. V roku 1938 sa pred československým veľvyslanectvom v Belehrade zhromažďovali tisíce Srbov, ktorí sa hlásili na pomoc Československu. V roku 1968 to bola opäť Juhoslávia, nie Západ, ktorý vyjadril podporu Československu. Slovensko to najmenej, čo môže urobiť, je v tejto chvíli, nevracajme sa to, čo bolo medzi Kosovcami a Albáncami, ale v tejto chvíli, keď je Srbsku zobratá časť územia, ktorá jednoducho, ako
akýkoľvek medzinárodný dokument prečítame, jednoducho nemá to nikde odporu, tak Slovensko nemá sa čo pozerať na to, koľko štátov uznáva alebo neuznáva. To je princíp takého vydierania alebo nátlaku. Niekto môže povedať, že ako ste povedali, že väčšina členov Európskej únie, ja môžem povedať, že len štvrtina členských štátov OSN, pričom Kosovo ani len nezažiadalo si o prihlášku do OSN a to je podstatou medzinárodného uznania. A jednoducho my tu nemáme sa v tejto chvíli obzerať na to, že koľko štátov... Nie, samozrejme, som suverénny štát. Ak držíme principiálnu otázku, že v tejto veci, hoci na druhej strane si povedzme neexistuje systém, ako udržať 90% obyvateľstva v nejakom štáte, ak si to neželajú. Ale tieto otázky sa mali riešiť v prvom rade v dialógu so Srbskom a nie týmto nátlakom. A povedzme si, že k odtrhnutiu Kosova by nedošlo, keby 10. júna 2007 George Bush v Tirane nepovedal, ak Bezpečnostná rada OSN nedospeje k rozhodnutiu a Kosovo vyhlási nezávislosť, uznáme ju. Ja sa pýtam, prečo, keď za 60 rokov neboli schopní dať Palestínčanom samostatný štát, prečo je zrazu nevyhnutné tak rýchlo konať v prípade malého Kosova, ktoré nemá žiadne predpoklady na akékoľvek štátne inštitúcie, na stabilné štátne inštitúcie. Dobre, ešte mi odpovedzte na tú otázku. Vy to chápete ako irredentu alebo ako právo národa na seba určenie? Aké právo na národa? Existuje kosovský národ? Pričom treba povedať, že tá situácia, porovnanie Slovenska a Maďarska alebo maďarskej menšiny nie je dobré aj v tom, že hoci rozloha územia je rôzna, ale počet obyvateľov Albánska a Kosova nie je až tak veľmi takže sú tu vlastne dva albánske štáty, čo teda... len jediná veta. Aby sme si nemysleli, že slovenský postoj, že je úplne irelevantné, čo malé Slovensko v tomto smere povie. Nedávno bol snem tých kosovských Srbov, tých občín v rámci Kosova a tam bol vyzdvihnutý zásadný postoj Slovenska v tejto otázke. Jednoducho Srbi to sledujú. My sa si nemyslíme, že je im ukradnuté. No dobre, ale nehovoríme teda, hovoríme, že Srbsko, Slovensko, dobre, ale treba tiež rozlišovať, že kto je kto. Povedzme to tak, že nie každý Srb je brat. Nech sa páči, pán Kádor. Analogia. Toto bola dosť zásadná vec, ja sa od toho odrazím. Najprv začnem s tým, čím súhlasím. Áno, tu sa rozkývalo medzinárodné právo a treba si uvedomiť, že ten rok 1999 je z tohto uhla pohľadu dosť závažným medzníkom. Tu v posledných rokoch boli všetci vzrušení Irakom, ale to porušovanie medzinárodného práva, to sa začalo už v prípade Kosova a treba pripomenúť stanovisko dnes už nebohého britského ministra zahraničných vecí Robina Cooka, ktorý bol v 99. roku vehementným stúpencom operácie NATO a v roku 2003, keď Američania napadli Irak, bol nielen proti tejto operácii, ale spätne ľutoval to, aké mal postoje v roku 1999, pretože si uvedomil, k čomu to viedlo. Že tá architektúra sa tu rozsypala a tie nové vzťahy medzinárodného práva sa nevytvorili. V roku 1999, spomeňme si na to, Tony Blair hlavne hovoril a naše médiá to strašne radi propagovali, že vlastne teraz nastáva úplne nová éra, že odteraz sa nebudú mať hlavné slovo v medzinárodnom práve štáty, ale ľudské práva. Stalo sa ešte niekedy od Kosova, že by bola nejaká akcia v záujme ľudských práv. Aj z tohto hľadiska to bola ojedinelá akcia. Mohli by sme diskutovať a ja by som nebol proti tomu, ak by jednoducho prevládol konsenzus, že v 21. storočí v globálnom svete musia sa takéto otázky riešiť tiež ako v rámci zasahovania tzv. Do vnútorných záležitostí štátu, ale potom nech je to stanovené v medzinárodnoprávnych dokumentoch, ale vidíme, že toto nebolo cieľ. Veď Spojené štáty neboli schopné ani prihlásiť sa k Medzinárodnému trestnému súdu, ktorý vznikol, pretože by sami dobre vedeli, že keby ho podpísali, tak by viacerí z jeho generálov, napríklad za to, čo robili v Iraku vo Falúdži,
išli pred tribunál za vojnové zločiny. Ale chcem tu povedať jednu otázku, lebo vždy sa dostaneme pri takýchto veciach k tomu, že veď tu nebola iná možnosť. A vždy sa to tak robí, že sa tu nastolí nejaká situácia a potom sa hľadajú výhovorky na to, že inak sa nedalo. Ale samozrejme, že sa dalo. Veď ani bývalá Juhoslávia a dokonca ani Irak neboli najväčšie katastrofy po roku 1989. Najväčšia vojenská katastrofa sa odohrala v Kongu, kde zahynuli 4 milióny ľudí. V čase náletov, v čase invázie do Iraku, tam bola najväčšia humanitárna katastrofa. Jedine BBC sa o tom trochu zmienila, aj to len preto, lebo tie správy mali takú príchuť, senzácie, chtivosti, lebo tam došlo k prípadom kanibalizmu. Nikto sa o to nezaujímal. Takisto o Darfur. Je veľa konfliktov vo svete, veľa ohnízk napätia. A ja sa pýtam, prečo práve Kosovo bolo tým, kedy si celý svet musel zamoralizovať a povedať si, že takto to ďalej nejde. Ja nespochybňujem všetky tie príbehy a utrpenia, ktoré sme počúvali a o ktorých vieme. Lebo toho utrpenia na svete je veľmi veľa. Ale ak politik má konať zodpovedne, tak musí predvídať svoje dôsledky. A dôsledkom tých náletov bola súčasná situácia na Balkáne, keď je Balkán destabilizovaný, podľa môjho názoru, touto politikou viac než v roku 1999. A potom pán Kanis. Najprv len maličkú poznámku, lebo stále som sa nedozvedel odpoveď na pre mňa dosť podstatnú otázku, či vláda rozhodovala v čase, keď už nad našim územím prelietavali lietadlá, alebo či rozhodovala ako vláda suverénneho štátu. Ale dovolte mi to trošku predsa len odľahčiť, lebo nedávno zomrel veľký slovenský básnik a Milan Rufus pred 10 rokmi napísal aj báseň Kosovská meditácia. Ja nie som recitátor, ale niečo z toho si dovolím prečítať. Opäť stojí smrť ľuďom pri dverách a samolúbo klope, že trafí kam len zacieli, akoby odjak živa. Nevymeň rozum človeče za živočíšne chlpy a nechaj Božiu oblohu tak, ako bola včera, skôr, než si sa do nej vošiel ty, jak potkan do jazera. Chcem povedať, aj vzhľadom na isté súvislosti, že Milan Rufus nikdy nestál na zlej strane, pretože Milan Rufus vždy stál na strane človeka a vedel, že byť za alebo proti, byť pravičiarom alebo ľavičiarom sú len dva spôsoby, ako byť hlupákom. Krásne ste to povedali, musím to tak povedať. Máte pol minúty. To je samozrejme, že Srbi dnes nebudú bojovať o Kosovo, pretože Srbi pochopili v roku 1999, tak ako to pochopil pán bývalý minister Čarnogurský, na rozdiel od bývalého premiéra Dzurindu, že vtedy sa hralo, to nebola vojna v Juhoslávii, to bola vojna o Kosovo v roku 1999. Ale dnes, bez ohľadu na tú situáciu, ktorá bola v roku 1999, alebo práve s prihliadnutím na to, s prihliadnutím aj na tie srbské väzby, ale aj vzhľadom na to, že v tomto momente je právo na strane Srbska, teraz sa už nehovoríme o vzájomných vied, už máte len 5 sekúnd. Tak jednoducho je povinnosťou Slovenska zotrvávať na pozíciách, ktoré má v súčasnosti. To znamená neuznať Kosovo. This is the end, beautiful friend. This is the end.